Krásny deň, milí diváci. Vítajte pri ďalšom videu na tému Mindfulness v praxi. A ja by som dnes veľmi rada privítala Barborku Královú, ktorá je učiteľkou na prvom stupni na gymnáziu so žiakmi so špeciálnymi potrebami. Zároveň je matkou 13-ročného syna a zároveň je aj absolventkou nášho neformálneho vzdelávania akreditovaného lektor Mindfulness pre deti a mládež. A Barborka, ja by som tým, že ťa rada privítam u nás, sa chcela spýtať, čo teba priviedlo na kurz Mindfulness, vôbec čo ťa oslovilo v rámci témy Mindfulness? Ahoj Majka, ďakujem za pozvanie. No tie začiatky v podstate boli také náročné, bolo to v podstate kombinácia stresu, bola to kombinácia práce, boli tam nejaké problémy s tým spomínaným 13-ročným synom, lebo veď puberta začala a prechod na ten druhý stupeň bol náročný. Takže stále som hľadala, že by sme potrebovali ako keby obidvaja, to bolo vlastne tá hlavná myšlienka, že obidvaja potrebujeme niečo, čo by nám ako keby pomohlo, čo by nás trošku upokojilo, čo by nám vnieslo väčšiu nejakú takú pohodu. Mne aj do tej práce, ale zároveň teda aj do toho ako keby rodinného fungovania a synovi do toho školského. Ďakujem. A v čom ťa vôbec mindfulness oslovilo? Hej? Lebo je to také neznáme slovo, mnohí ľudia nevedia, čo to je. Ja stále hovorím, že keď som začínala, tak sa ma spýtali, že mind čo? Takže čo tebe mindfulness prinieslo? V čom vnímaš nejaké benefity? Čo ti to dalo do života? No ja som sa k mindfulnessu dostala úplne náhodou, lebo sme mali teda v škole workshop pre učiteľov a keď tam vlastne tá jedna z lektoriek o tom rozprávala, tak mi to tak celé zapadalo, že aha, že toto je vlastne to, čo by sme potrebovali. A tie hlavné ako keby benefity toho boli taký ten pokoj, zároveň nadhľad nad situáciami, ktoré sa okolo nás vlastne každý deň dejú a veľmi mi tam vlastne inklinovalo, že je to ako keby pre všetkých, že sa to nespájalo so žiadnym náboženstvom, nezaváňalo to žiadnou sektou, proste bolo to také, že vlastne toto viem robiť ja, toto vie robiť môj syn, že to vieme vlastne robiť dokonca aj spolu. A videla som iba benefity a tým pádom tam bola naozaj taká tá veľká zvedavosť si to vyskúšať. Čo konkrétne ti to prinieslo? Daj jeden ten benefit alebo niečo, čo ti to v živote prinieslo. No určite ten pokoj, takéto uzemnenie sa, lebo naozaj žijeme v dobe, ktorá je enormne preplnená podnetami, je veľmi rýchla, je taká celá energická a ja som sa potrebovala ako keby trošku ukotviť, naozaj, že uzemniť sa, zastaviť sa, nadýchnúť sa, zistiť, že kde som, čo robím, ako sa vôbec vlastne mám, čo by som potrebovala. Takže toto bolo jedno také, že toto sa vlastne dá. A že ja nemusím od rána do večera fungovať na 220%, ale že dá sa fungovať aj na menej percent a je to v poriadku. Potom impulzivita. Ja som bola celkom taký ten akože akčný človek, že a urobme a vybavme a zorganizujme. Takže aj impulzivita potom, keď už naozaj ten stres bol vyšší, či už to bolo doma, ale aj v práci. Mindfulness mi pomohol naozaj v tej, ako keby tú impulzivitu znížiť. Že predtým, ako sa idem rozhodnúť, alebo mám na niečo reagovať, tak jednoducho sa zastaviť, chvíľku si to nechať uležať a zareagovať až potom. Čiže namiesto tej reaktívnej reakcie tá vedomá. Určite áno. Ďakujem. Ty si hovorila o tom stíšení alebo takom pokoji a súčasťou kurzu mindfulness alebo vôbec mindfulness všímavosti sú aj meditačné techniky, meditačná prax. A keď sa povie meditácia, tak zväčša mnoho ľudí už hneď vidí nejakých buddhistických mníchov a podobne. A ty si taký, z môjho uhla pohľadu, jak ja vnímam, racionálny človek. Bolo v pohode, že si prišla k meditáciám a doma si meditovala?
No, akože áno, toto bolo také, že a tam sa medituje a teraz presne tá predstava, že sedíte v tom tureckom sede, máte niekde tie prsty, neviem ako pripravené a teraz ani sa nemôžete pohnúť, neviem či vôbec dýchať a takže tie predstavy prvotné boli také všelijaké, ale vlastne hneď ako som prišla k tebe na prvý kurz, tak som zistila, že vlastne si môžem napríklad pri tej meditácii úplne v pohode lahnúť, že si môžem spraviť pohodlie, že keď sa pohnem, tak je to úplne OK. A nevnímala som tú meditáciu, že by to malo byť vlastne akože niečo zlé. Vlastne hneď tou prvou meditáciou na tom prvom stretnutí som zistila, že je to úplne v pohode. Že vlastne tak, ako ja v škole rozprávam deťom, tak zrazu rozprával niekto mne a ja som sa tým nechala vlastne len sprevádzať. A obsah tých meditácií nie je nejaký mystický, ezoterický, neviem aký. Bolo to naozaj len si uvedomiť, že kde sme, čo robíme, zameriať sa na dých, ktorý vlastne máme stále so sebou, zameriať sa na to naše telo, ktoré máme stále so sebou, takže bolo to príjemné. Spomenieš si na ten dých, alebo aj na to telo počas dňa, robíš to s deťmi, hej, je to celkom stresujúca práca. Spomenieš si niekedy cez prestávku, že ako sa cítim? Je to občas ťažké, to akože musím priznať, že musí sa na tom ako keby musí na tom človek neustále pracovať, že nie je to taká tá už samozrejmosť, že absolvujete kurz a teraz vlastne všetko už viete a už svet bude ako gombička, ale mám také drobnosti, som si také ako keby nápovedy, takže mám nejakú postavičku, ktorá mi pripomína mindfulness, mám na ruke náramok, ktorý mi pripomína mindfulness, takže mám také drobnosti, ktoré mi pomáhajú v rámci toho dňa. A poslednú, keď som mala také náročnejšie obdobie, tak ja som si naozaj na mobile nastavila každých 60 minút budík, ktorý iba teda vibroval, nezvonil, aby som teda nerušila, aj keď som v triede. A vlastne on iba jemnučko zavibroval a bol to vlastne signál pre mňa, že nadýchni sa, spýtaj sa sama seba, ako sa máš, čo potrebuješ a potom vedome pokračuj ďalej. Super, to je úžasné, Barborka, počuť, že účastník kurzov, hej, tak takýmto spôsobom dokáže vnímať tú všímavosť k sebe v každodennom živote. A ty si jeden z málo účastníkov kurzov, ktorý si prešla všetkými našimi kurzami, ktoré ponúkame, čiže cez 8-týždňový u mňa, potom u Zuzky cez kurz všímavých vzťahov. Tvoj syn chodil k Mirke na mindfulness pre deti. A zároveň teda si absolvovala aj akreditovaný kurz lektor mindfulness pre deti a mládež. Ako vnímaš, keď to porovnáš, že to sú tak pucle, ktoré sa skladajú do jedného obrazu, vnímaš to potom ako jeden celok, že to dáva zmysel? Určite áno. Ja vlastne som začala aj u teba a tam hovorím, že tam to vlastne celé položilo základy. Ty si bola ten základný kameň, na ktorom vlastne všetci ostatní ďalej budovali a vieme každý, že bez toho základného kameňa to jednoducho nejde. Takže ty si položila ten základný kameň a ja som to tak mala vlastne na etapy. Ja som nebola od začiatku rozhodnutá, že idem do všetkého, ale ja som si tak povedala, že keď aj na konci Majkinho kurzu bude všetko v pohode, takže namočím do toho aj syna. Hej? Takže už v polke som vedela, že to funguje, ja už som videla na sebe tie benefity, dokonca to začali vnímať ľudia v mojom okolí, ktorí vôbec nevedeli, že som začala chodiť na nejaký mindfulness kurz a podobne, takže to boli iba také veľmi akože náhodné veci, že ty si taká iná a taká usmievavejšia a boli tam také drobnosti, ktoré akože ja som sa z nich veľmi tešila. A začal potom vlastne chodiť syn k Mirke na detský kurz mindfulnessu. Tam sme okamžite videli zlepšenia v školskom prostredí, v domácej príprave a celkovo tie vzťahy ako keby sa nám trošku tak ukludnili, utriasli, bolo to veľmi príjemné. Na to pravda, že hneď reagoval aj môj muž, že dobre, že funguje to, že aj u teba, aj u ňoho, že poďme ďalej. No a ja keď som skončila u teba kurz, ja som vedela, že vlastne ešte potrebujem niečo robiť ďalej. Že to nie je, že absolvujete 8-týždňový kurz, 10 máme áno pri deťoch, že absolvujete 8-týždňový kurz a že to vlastne je hotovo, hej, že a teraz akože čo. Takže moje čo bolo u Zuzky, kde som prešla do tej všímavej komunikácie a tých vzťahov a tam to bolo naozaj akože krásne, lebo to bola tá nadstavba, to bolo to, čo to vlastne ako keby celé doťuklo a znovu tam som si vlastne povedala, že ak sa mi to stále bude páčiť, ak mi to stále bude dávať zmysel, že idem aj do
lektorského. Takže tá cesta bola taká vlastne postupná. Ďakujem veľmi pekne. Keď spomínaš ten lektorský kurz, ty už máš aj nejaké svoje vlastné kurzy s deťmi za sebou. Ty si skončila pred letom a máme december, to znamená na jeseň si začala svoje kurzy. Skús mne, divákom, porozprávať, aký má zmysel vlastne pre deti mindfulness a ako to ty vidíš nielen ako lektorka, ale aj ako učiteľ s 15-ročnou praxou práve s tými deťmi, ktoré majú tie špeciálne potreby. Ako to vnímaš? No áno, je pravda, že vlastne mám teraz už vlastne ukončených za sebou 24 detí, takže v 3 skupinkách, 2 skupinky som mala u seba v škole, 1 skupinku som mala u nás v rámci teda mestskej časti, kde bývam. A tie benefity, no je ich naozaj že hrozne veľa, že na každom tom dieťati ako keby zanechalo odkaz niečo iné. Takže mám tam decka, ktoré naozaj vnímali ten dých, alebo začali vnímať ten dých, tak lepšie povedané. A tá predstava toho, že mám nejakú písomku, mám nejaké skúšanie a že naozaj predtým sa zastavím, že sa vedome nadýchnem, že sa upokojím a že aj si poviem sám sebe milo, že zvládneš to a učil si sa a bude to dobré, tak pre niektorých toto bola naozaj taká veľká ako keby zmena, ktorú potom aj popisovali decká v rámci kurzov. Veľa rodičov mi potom dávalo spätnú väzbu v domácej príprave, ak majú hlavne teda štátne školy, že naozaj tých úloh je veľa, neustále nejaké skúšanie, testy, projekty, že nie je to úplne taká prechádzka rúžovou záhradou, tak odtiaľ prišli vlastne spätné väzby od rodičov, že tá domáca príprava zrazu trvala menej. Že si dali predtým, ako sa začali učiť, si dali meditáciu alebo si spravili nejaké dýchové cvičenie s dcerou, so synom a že im to napríklad trvalo polovičný čas, čo pre tých rodičov, ktorí prídu po celom dni unavení z práce, v podstate tiež vystresovaní a potom ešte sadnúť naozaj s dieťaťom, ktoré má poruchy učenia, ktoré má ADHD a sadnúť si s ním na hodinu, 2, niekedy aj 2,5 hodiny do tej domácej prípravy, to je akože niečo, čo si v podstate ľudia úplne nevedia predstaviť, že čo to znamená. Super. A ja sa ťa spýtam, ty si povedala teraz, že to tým rodičia povedali, že a vnímali, že menej času strávili teda tým učením. A ja by som tu nadviazala na tú otázku. Myslíš si, že je to naozaj tým, že keď to dieťa vypustí tie rôzne myšlienky v hlave, keďže sa mindfulness ukotvujeme, tú pozornosť ukotvujeme sa v dýchu počas tej meditácie a púšťame tie nepotrebné, neužitočné myšlienky, čiže keď si takto tie deti vyčistili hlavu, tak im to trvalo podstatne menej zvládnuť. Áno, určite áno, lebo keď si už vezmete len dieťa vlastne z ADHD, čo je porucha pozornosti a hyperaktivity, tak to dieťa, keď si vlastne sadne takto do kresla, tak ono vníma, že tam je kniha, tam je obrázok, tam je niečo, tam je majka, tam je pohár, že to dieťa vníma nespočetné množstvo tých podnetov, čo my si naozaj, že reálne nevieme ani predstaviť. A toto dieťa sa má vlastne ako keby z ničoho nič zameriať iba, že a tu je úloha z fyziky. Hej, že to je naozaj, je to pre to dieťa enormne náročné a nerozprávajúc o tom, že to robíme zasa v pobednom čase, kedy to dieťa má za sebou 5, 6, 7 vyučovacích hodín, možno už bolo aj na nejakom krúžku, kde dobre, trošku sme tú energiu vybili, ak je správne nastavený ten krúžok, ale potom si má znovu sadnúť a znovu plnú koncentráciu dať do nejakej úlohy, dajme tomu z fyziky, matiky, slovenčiny, v podstate to je úplne jedno, že čo to je. Teraz je tam vedľa neho ten unavený rodič a teraz, že čo s tým? Hej? Takže áno, to, že si dokáže tú hlavu ako keby skoncentrovať, že si dokáže tie myšlienky upratať a povedať si, že dobre, tak nejdem riešiť teraz motýlika, ktorý lieta za oknom, nejdem riešiť psíka, nejdem riešiť pípajúci mobil, nejdem riešiť toto pokazené pero, ale idem sa naozaj teraz chvíľku sústrediť na tú úlohu z tej fyziky. Ďakujem. Ja si spomínam na tie prvé možno sedenia, keď si chodila na kurz a keď si naozaj sa tak nejak chcela trošku viacej ukotviť v tej všímavosti
tak si riešila vášho pudlíka. Mhm. A dodnes si pamätám, hej, že prechádzky s pudlíkom, my máme v rámci mindfulness aj teda činnosti a jedna z tých činností je všímavá chôdza alebo všímavá prechádzka. A ty si práve hovorila, že tie prechádzky s tým psíkom, tie všímavé prechádzky boli niečo, čo ti naozaj spríjemnilo život. Videla si inak tú prechádzku pred mindfulness, lebo ste mali toho pudlíka už asi skôr, hej, predtým a potom, keď si začala chodiť na kurz? Určite hej, lebo v podstate akože my štandardne hej, že venčíme psa, psíčkari, hej, všetci to poznáme, dáme na seba tú bundu, berieme to vodítko a teraz vlastne vidíme na tú ulicu, ale veľa z nás má buď nejaké slúchatka, nejaký podcast, nejaká hudba, ešte s niekým telefonujeme, nebodaj aj ten mobil ešte v ruke, lebo sa ešte rýchle odpisuje na nejaký mail jedno s druhým a to, čo vlastne bolo po tom mindfulnesse, bolo, že ja som napríklad začala venčiť bez všetkých týchto vecí, takže ja už venčím bez mobilu, mne už sa teda málo kto dovolá, keď idem na dlhšiu prechádzku, ale už dávam avízo, že na hodinu odchádzam s pudlíkom a nebude ma. Žiadne slúchatka a naozaj, že vnímať, že tu a teraz. Že je to pre mňa veľký rozdiel a ono to hlavne potom vidíte ako keby po tej aktivite. To je presne aj keď idete do fitka, zacvičiť si jogu, že môžete robiť veľa vecí, ale pokiaľ ich naozaj nerobíte vedome, tak vy ste tú činnosť len vykonali takisto ako je chôdza, ako je umývanie ráno zubov, ako je XY ďalších vecí. A pri tej všímavej chôdzi, pri tej všímavej prechádzke, ktorá vlastne je na konci dňa je bežná, ona nie je ničím výnimočné, ja nechodím dozadu alebo nejakou čudnou chôdzou, hej, že chodím ako všetci ostatní ľudia, ale to vnímanie toho, že čo je okolo nás, čo sa deje so mnou, aj na konci dňa, čo sa deje v podstate s tým pudlíkom, tak áno, to dobitie tej energie je úplne na inej úrovni ako predtým. Ďakujem. Ďalšia možno taká otázka. Ja zase si jedna z mála možno ľudí, ktorí boli na kurze, že aj mama, aj dieťa. Hej? Lebo ja to vnímam naozaj, že keď príde na kurz aj rodič a potom chodí aj dieťa, vedia spoločne niekde zladiť tú komunikáciu, aj tú všímavosť, aj tie príjemné aspekty, pretože my sa počas kurzov učíme vnímať aj tú radosť, aj vďačnosť, potešenie a tak ďalej. Vnímaš ty, že tým, že chodil aj syn, aj ty, že ste možno sa niekde stretli aj s tým vzťahom iným spôsobom? Určite áno. Ja som to akurát aj dnes som mala v rámci ukončenia kurzu rozhovor s jednou maminou a som jej to tam práve opisovala, že sa ma pýtala, že čo môže byť ako keby ten ďalší krok, čo môžu urobiť. Hovorím, že prihláste sa vy ako mama na kurz. Ja som to vnímala, boli to také drobnosti na začiatku, ale v rámci mindfulnessu aj deti, aj dospelí riešime všímavé jedenie. Takže toto bola napríklad pre nás jedna z aktivít, kedy sme išli do toho všímavého jedenia a naozaj, že v rámci večere ráňajok sme si zobrali nejaký oriešok, nejakú mandarinku, niečo a išli sme cez to všímavé jedenie. Potom aj tie prechádzky vlastne sme začali realizovať inak. Väčšinou syn chodil buď na bicykli vedľa mňa alebo na kolobežke, tak sme to začali striedať, že pôjde naozaj, že bude kráčať vedľa mňa. A že nemusíme sa rozprávať, nemusíme nejako spolu rozoberať zasa celý ten deň, ale že jednoducho len tam budeme ako keby jeden pre toho druhého a neznamená to, že musíme viesť nejaké veľké rozhovory. A potom aj na tej báze tej vďačnosti a také tie všímanie si takých tých drobností, tak to sme vlastne začali tak vnímať na sebe, že aj ja som si to všimla, aj on si to všimol a potom iba vždycky prišiel, že ale táto si to nevšimol. Hovorím, dobre, táto má ešte čas, táto ešte nebol na mindfulnesse. Takže máme tam niekde takéto prepojenia, čo je veľmi milé. Nechcem úplne teraz povedať, že nás to extrémne zblížilo, lebo my sme vzťah mali dobrý, nám vždycky vlastne, keď nám to haprovalo ako keby, tak to bolo práve v tých domácich úlohách, znovu si k tomu sadnúť, znovu sa v tom poobednom až podvečernom čase zmobilizovať, naštartovať. Tak tam sme si viedli také naše akože drobné boje, ale už máme také akože vtipné situácie, kedy náhodou ja už nie som úplne nejako v pohode, alebo že prišiel ťažší deň v práci a napríklad, ja neviem, veď stane sa mi to, nehovorím teda, že som dokonala, že zvýšim hlas a môj Kubo iba príde ku mne, že si lektorka mindfulnessu, nezabudni na to, nekrič. Super, áno. takže sú tam takéto momenty, hej. Povedala si tu dokonalosť. A práve tá dokonalosť je jeden z tých našich vzorcov, ktorý naozaj máme, že potrebujeme
byť, ukázať sa, aby nás ľudia iní vnímali, že sme naozaj dokonali. Ako vnímaš tú dokonalosť dnes? No dokonalosť už pre mňa v podstate neexistuje, alebo ak aj existuje, tak existuje v úplne inej podobe. Hej. Ja som bola perfekcionista a stále to určite niekde mám v sebe, ale s týmto akože naozaj si dovolím tvrdiť, že za posledný rok som extrémne jednoducho pracovala a tá dokonalosť je iba v podstate do tej hranice, pokiaľ ju ako keby my dovolíme. Takže áno, ak cítim, že tú energiu mám, tak idem a skúšam. A ak jednoducho cítim, že potrebujem zvolniť, tak sa aj nebojím už vypýtať si tú pomoc, povedať, že nevládzem, povedať, že nemám dobrý deň. Od detí v triede po naozaj toho syna, manžela, že jednoducho povedať, že dneska nie, že postarať sa naozaj o seba. To postaranie o seba vnímaš, že naozaj ti pomohlo menej sa stresovať, byť taká radostnejšia, kľudnejšia? Áno, určite, lebo my ženy podľa mňa to máme, aspoň matky, ja to tak vnímam v svojom okolí, že máme, že o všetkých sa najprv postarať. Podľa mňa my učiteľky to máme ešte zveličené, že postarať sa aj o celú školu, postarať sa o svoje vlastné dieťa a potom niekde, že na konci sme my, ale nie, malo by to byť, že vlastne na začiatku sme my, lebo keď my sa budeme cítiť v pohode, keď ja budem v pohode, tak ja to prenesiem aj do tej triedy, ja to prenesiem aj po obede, do tej domácnosti, ja to prenesiem aj do vzťahu k tomu manželovi, k tým kamarátom, kamarátkam, ale celé to začína odo mňa. Ďakujem, Barborka, za úžasný rozhovor, za tvoje slova, ktoré naozaj sú povzbudzujúce. Ja by som rada aj divákom povedala, že ak vás zaujímajú rozhovory na tému mindfulness v praxi, vôbec čo mindfulness je a ako ľudia, ktorí prešli kurzami, vnímajú tú všímavosť, ako ju uchopili v praxi, tak budem rada, keď budete sledovať náš YouTube kanál, stanete sa našim odberateľom a už dnes vám môžem povedať, že budú aj ďalšie videjká, tak sa na vás teším. Prajem vám ešte pekný deň, kedykoľvek to pozeráte, alebo pekný večer. Dovidenia. Dovidenia, pekný deň.